Čaute, moje dvedica, prichystal som si prvá cvičenia doma, aby ste nedostali leniví. Tak, naskračujeme so cvičkou. Poťahovať. Prečo nie, vždycky treba, že? Dobre, prekrvené, nie, tam bude poriadne krv do vosť do hlavy. A ak ti tu na chore poriadne, hej? Nie takto. Tým upážime ruky a malé kmety dopredu. To môžeme kľudne robiť pol minúty. Aj minútu. No a prvá to aké ramena. Namakané. A dáme si to aj dozadu. Predlaktia. Rozkružíme tiež. Na jednu, na druhú stranu. Zápestia ponaťahujeme do jednej strany poriadne, hej, nielen takto, takto až naťahneme poriadne. Do druhej strany. Takto. Takto. Dobre, trup rozkružíme. Na každú stranu aspoň 5 koliečok. Pánvu rozkružíme. Na druhú stranu. Nohy ponaťahujeme. Udržujeme pre rovnováhu kolena spolu. Pánvu sa snažíme dopredu pretlačiť, robíme taký lúk, keby. Hej, hlavne kolena spolu, nie, že len takéto. Tu pekne držať, tak stop. A jednu druhú nohu. Predkloníme sa. Dotkneme sa špičiek. A upažíme sa. A pôjdeme ľavou rukou k pravej nohe. Pravou rukou k ľavej nohe. Vždycky sa medzi tým vystrame. 20 opakovaní minimálne. Ešte predtým, ako sa dostaneme k našemu kruhovému tréningu, si dáme po dve série, 30 sekúnd na každú stranu, bočný plank. Na lakti. Držíme, pozeráme dopredu. Držíme. Komu je ťažké sa udržať, tu môže dať nohy od seba s pravou nohou, s hornou nohou dopredu. Ale, a vytačame pánvu mierne dopredu. Určite sa nezatačame dozadu. Dozvláda, nohy spolu, držíme v rovnováhe a odpočítame si 30 sekúnd na každú stranu. Prichystal si pre vás pár cvikov na celé telo, bude to v podobe kruháču, mohli by sme urobiť 3 až 4 série. Prvý cvik začneme drepy na úzko, hej. Na úzko dáme tak, že nohy na šírku ramien, špičky dopredu, kolena pôjdu dopredu, chrbát rovný, ruky môžete mať ľubovoľné, ideálne tak, aby ste sa udržali rovnováhu, hej. Nepôjdeme kolenami dole, pôjdeme palmou dozadu, chrbát držíme rovný, áno, nádychom dole. Vydýchom hore, natiahneme hore zadok. Kolena, nohy musia ísť dopredu, že máme takéto dovnútra, hej. Peta ostáva na zemi. Tak, a týchto si dáme ako komu? No, 10 minimálne a 20 to už pre tých expertov, bicyklistov a lyžiarov, ktorí majú silné nohy. Takže, pomalečky sadneme, rovný chrbát, hej, uvoľníme sa bez švihu, sa skúsime postaviť, hej. Toto je perfektná vec, keď chcete posadiť nohy. Druhý cvik si dáme na prsia. Klasické kliky. Ruky na gauč. 15 cm od šírky ramien na každú stranu. Pevné lopatky, hej. Žiadne púšťanie sa do lopaty, len pevné lopatky. Nádychom. Lakte nech idú od seba, ale mierne k telu, nech idú hore. Nádychom sa dotkneme trošku hrúďou gauču. A výdychom vytlačíme. Tunak, pevné brucha, zatiahnuté aj zadky, aj spodok brucha, taký Jackson, hej. Žiadne takéto chrbty, pevné chrbty, brucho treba cítiť aj pri kliku. Nádychom dole, výdychom hore.
ideálne pomaličky nepohľať sa, hej, abyže vytvorili tam silu. A takých úplne pomalých stačí 10. Komu je málo a chce to robiť rýchlo, alebo je výbušný, tak ľudia aj 15-20 si dajte. Špička musí ísť rovno, opasky stiahnuté, boky nevytáčame, dobre? Ideme, pokrčené, trošku pokrčenú nohu, zadná špička smeruje dole. Nádychom, ideme rukami dole, ideálne k členku, hej. Výdychom hore, môžeme vytlačiť koleno nad úroveň panvy, hej, tam už sa zaťahuje priamy brušný sval. Nádychom dole, členok rovno, koleno. Ďalší cvik si dáme na brucho, obľúbený bicykel. Lahneme si, hlavu položíme na zem. Čo je dôležité, aby chrbát bol na zemi. Celý, hej, nikto si nemôže dostať ruku pod chrbát. Ďalšia dôležitá vec je, že nohy musia ísť rovno. Hej, nemôžu ísť nikomu do očka, čo sa potom často stáva, hej. Čiže neflakáme ten cvik, ale dobre, ich držíme rovno. Špičky hore, hlavu položenú a ideme. Cvik na chrbát si zoberieme fľašku. Tak si kávza, keď vyšiel na miesto, opreme sa, chrbát rovný, špičky dopredu, neopierame sa o ruku a máme pevné prsie, hej, pevné lopatky a výdychom zdvíjame fľašku za seba. Blízko tela, ale nie ani moc na ďalku. Tak do takého 45 stupňového uhla, kto mal už geometriu v škole. Výdychom zdvíjeme, nádychom uvoľňujeme. Do ďalšieho cviku sa dáme do kliku, do kluku, k nejakému vyššiemu objektu. Obťažnosť si sťažíte tým, že pôjdete čím ďalej od neho, tým to bude ťažšie. Brucho pevné, nikomu nepadá chrbát, nikto nepúšťa zadok. Môžete zadovať trošku vyššie, komu je ťažké. Hej, a ideme hore, na objekt, dole. Hore, dole. Môžeme spraviť 10 krát s tým, že pravá ruka začína hore, ľavá sa pridá k pravej a taktiež pravá noha, ruka začína potom pôjde smerom dole. To spravíme 10 na jednu stranu a potom 10 na stranu druhú. Ľava začína hore, pravá sa pridáva a vždycky ľava začína pravá sa odbude. Tak a na záver série si dáme parkourový náš cvik. Takže všetci sa zadáme na kolena, prsty od seba, ruky k kolenám, tak aby prsty išli dopredu, hej. A budeme sa snažiť 10 krát zdvihnúť aspoň na sekundu a pol. S tým, že zdvihneme kolena, držíme to celú rovnováhu iba na rukách. Sekundu a pol, áno. Položíme. Oddychneme a znova na sekundu aj pol. Zadok ťaháme hore a kolena sa snažíme ťahať čo najviac k hrudi. Dnes nemôžeme zabudnúť na dôležitú súčasť tréningu a to je stretching. Najskôr sadneme na garimatku, nohy spolu, do motýlika takzvaného nášho, že? Pety čo najviac k zadku, kolena tlačíme dole, rovný chrbát. V každom cviku budeme držať aspoň 20 sekúnd. Jednu nohu vystrieme, špička hore, naťahujeme sa k nej. Potom vystretú nohu dáme za pokrčenú, ľavú ruku za pravú nohu v môjom prípade, u vás možno naopak. A snažíme sa odtlačiť od tej nohy a vydať... Hore 10 sekúnd. Tak, zmineme spodnú nohu, chytíme si koleno, láhneme si na chrbát a priťahneme si čo najviac nohu. Super, toto zopakujeme aj na druhú stranu. Tak, v rýchlosti, hej. Zadok hore, ruky natiahneme dopredu, rameno natiahneme dole,
Vydržme 20 sekúnd v tejto polohe. Potom jednu ruku dáme spodom. Pozrieme sa cez pazuchu hore. To je isté na druhú stranu. Na konci bruchova ťahneme, hej. Poďme, prehneme, opreme sa o ruky, držíme. Oddychujeme, to už taký pohodlný cvik, príjemný, že? Ďakujem za pozrenie si videa, dúfam, že pomohlo, dúfam, že ste dobre zacvičili. A príjemné strávenie tejto karantény teda, nech to rýchlo ubehne. A nech sa čoskoro vidíme. Čaute.